Ahojte, dneska si navaríme bongo. Suhek. Zdravím ťa, moje meno je Slimso 420 a dneska si dáme cancer's asku. Kolik si je len? Neviem, zatiaľ som na tým nejak nerozmýšľal. Podľa čoho spoznáš pravého kamaráta? Si namyslený ko... Tak mi to poď na dole, poď mi to na dole, poď sem do Bratislavy. Ako by si chcel žiť a ako by si chcel zomrieť? Sa ma nepýtaj, lebo ako náhle vyskúšaš moju techniku, tak chod do piče. Tým som učunkoval, aby si v mojom videu urobil sa slavnejším. Aký je tvoj názor na útoky v Paríži? Allahu Akbar! Čo som povedal? Čo si dnes robil? Mám sex? Nečakané. Že? Call of Duty alebo Battlefield? Ja sa vám musím niečom priznať. Ešte v živote som nehral Battlefield. Ako je možné, že sa poznáš zo Zedy? Vymažte si ho z Facebooku, zabudnite na ňo. Koľko milimetrov má tvoj penis? Mám tak 185 cm. Koľko si myslíš, že dosiahneš sa do nového roku? 100 000 miliard 8656? Čo fajčíš? Na čo kedy niekomu je takáto informácia? Kolik má tvoj bráka? Čo? Keby si mal možnosť vybrať štát, ktorému by si vládol, aký by to bol? Žijeme v policajnom štáte, takže dajte si na to pozor, tento maňuš nehovorí od veci. Nie sú to len také hlúposti, hej. Konečne sme našli niekoho, kto nám povedal pravdu rovno do papule. Čo má tvoja mama tvoj ás? Ona ma vidí. Máš radši vodu nebo oheň? Voda alebo oheň. Dôchodci! Čo mám robiť? Stačí, keď otvoríš peňaženku. Easy. Dnes ťa idem navštíviť. Kde sa stretneme? Čau Slimso, aký máš názor na nový update v CSGO? Ne, nechceme to vedieť. Ľubíš Vanesku? No, tak v pohodičke. OK, to je všetko z tohto videa, ďakujem vám za pozornosť, som veľmi rád, že si toto video pozrel, ak sa ti páči, určite zanechaj like. Pokiaľ si nový na tomto kanále, tak klikni dole na odber, ja sa z toho nažerem, ty to síce nechápeš, ale ja si za každý odber kúpim cigarety. Ďakujem vám za pozornosť, ľúči sa s vami Slimko a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu, zatiaľ sa majte. Wop! Jebal som ti mamku do rytiny, koľko to skúšaš, počuješ ma? Počuješ? Čo si o sebe myslíš?